Ani nemôžem. Ježiši, jak sa začal ksichtiť. Som zapla kameru a úplne paralizovaný. Hej, Bobek, predstavíš sa im ty sám? Čo? Hej? Ale, no. Tak Bobek, čo nám o sebe povieš? No, bývaš v klietke sám? No. Aký je zlatý. Ježišmar. Ideme na rande? Ideme na rande? Bobek? Už sa hambíš? Haló? Bobek? Bobek? Takže dámy a pani, ja som Bobek a vítajte pri novom videu. Ja som sa rozhodol, že svojej mamke ukradnem YouTube channel. Takže, poprosil by som si, aby ste mi dávali viac a viac dobrotiek, pretože ja ich veľmi ľúbim. A veľmi milujem, keď mi mamka každé ráno musí stáť a dať mi dobrotku. Hej? A aj vodu? Dobre, aj vodu. Moja najobľúbenejšia činnosť je, keď každý večer príde tatiko a pustí ma vonku pobehať si. Tak? Áno. Áno. A ľubíš mamku? Už v Ask videu som ukazovala, že čo vlastne aké granulky vlastne dávame činčilkám. A to sú tieto Nature. A tie obsahujú strašne veľa granuliek a dobrotiek, čo činčilky zbožňujú. Dávame im papať 2-krát do dňa a to je ráno a dávame im aj večer. A hlavne tak aspoň tak do jednej ručky, že by to im úplne bude stačiť. Však vy si aj tak vyberiete, čo len chcete z tých granuliek. Ako? No, presne takto. Ňam, ňam. Joj, jaká radosť. A keď sa pýtate, že čo tam robí tá kladka s kľúčom, tak náš Bobek, my ho voláme princátko Bobek, sa naučil otvárať klietku, takže ho musíme zamykať. Však Bobek, prečo nepapáš, rozhodol si sa byť na kamere, však mu sa strašne páči tá kamera. Jedno z dobrotiek, ktoré im dávame, sú nielen tieto, akože tie granule od Nature, ktoré obsahujú dosť veľa už teraz, akože dobrotiek, ale dávame im aj tieto dobrotky, ktoré si zakupujeme tuto u nás v Zverimexe a mám pocit, že to majú úplne na každom, akože v každom obchode so zvieratkami a tak. Obsahujú samozrejme ďalšie bylinky, sienko a podobne a vo vnútri majú takéto dobrodky typu ten sušený petržlen alebo mrkvičku. Dokonca tam majú aj rôzne iné také sušené veci pre činčilky, ktoré samozrejme musíte si prečítať, že či to je vhodné pre činčilky. A to im dávame ako v rámci akože dobrodky a pochvály a podobne. Takedy sa aj stalo, že im sme to dali napríklad aj akože na narodeniny. Tam napríklad teraz Liluška sa rozhodla, že ona si asi prosí. Tak toto jedno bolo vyjedené do asi 15 minút, hej. A to len jednou činčilou, nie to ešte to, že ich tam máme dosť veľa, hej. No a nielen toto, ale bývajú taktiež ešte také tie tyčinky, ktoré sa dajú akože zavesiť na klietku. A tu tiež, tam je aj akože drievko a od toho drievku si tam tiež brúsia zubky. Toto voláme šuflík pre činčilky, činčilovský šufel. A to sú tie sušené jablčka, ktoré som spomínala. A tu sú aj tie tyčinky pre činčilky, samozrejme pre hlodavce, samozrejme musíte to vidieť. Dávajte si taktiež pozor, pretože na niektorých tyčinkách sú síce činčilky, že je to pre nich, avšak obsahujú veci, ktoré by nemali, takže si dávajte naozaj veľký pozor, ktoré tyčinky vlastne vyberáte. Musia naozaj obsahovať len takéto tie sušené tieto veci, ktoré činčilky môžu. Takže sa radšej opýtajte, že čo obsahujú tie zobrali, že to činčilky naše ochutnajú, že či im to bude akože teda samozrejme chutiť. A sorry zo care, ale či našim činčilkám to žiaľ nechutí. Našťastie. Potom tu máme takéto vápno a o to si naše činčilky brúsia zubky, keďže nekupujeme dosť často drievka, tak kupujeme aspoň takéto tie vápna a o to si tiež akože brúsia zubky. Bobis! Bože, to je zlatý. Je model normálne taký sitik. Mám pocit, že ho Liluš. A toho to neviem. Toto je mama Liluša. Naša veľká princezna. Nespodzianka, ktorá už tiež papa sama.
A toto je Ivy. Donedávna sme ju len dokrmovali a teraz už konečne papa sama. Krásne, veľmi dobre. Šikovná si. Ahoj, Liluška. Však je šikovná. Hej, ňam. Hej. Liluška. Chutná? Ňam. Liluš. Naša veľká princezna mama Liluš. Joj. Ale jaká je už nie veľká buchtička však. To je talentka. Nie. A takto nám Ivy pekne rastie. Ježiši. To je také krásne, keď vidíš dieťa prvé krôčiky urobiť. Látko dieťa nám vyrástlo. A jak sa pekne vie oprieť, však, že to dotiahne na to. Ale jaké spokojné očka má. Taký spokojný výraz, také malé. Ale kúpať sa ešte nevie. Kúpať sa ešte nevie, to sa naučí. Už len to je pokrok, že začala papať a že pije vodičku. Áno, si veľmi šikovná. Á, ňam. Ivy, poď. Poď, Ivy. A takto nám Ivy pekne vyrástla. Ešte sa musíš naučiť kúpkať, však Ivy? Áno? Luška, naša maminka. Krásavica. Ideme sa pozrieť sem. Kto tu je hore? Tak. Tento spachtošík je Čiči. A tento spachtošík vedľa, to je Ferko. A Čiči ma nabodne. Čiči ma vidí. Čiči, pozdravíš sa? Ahojte, ja som Čiči. Mučky, ľubím vás. Ahoj. Joj. Ivy, poď. Poď, Ivy. Poď. Dám ťa k maminke, poď. Poď, Zlatko. Poď, no, veľmi dobré dievčatko. Teraz ideme zistiť, koľko nám Ivy pribrala. Ivy? Koľko si vyrástla? 117 gramov! Ivy, ty si tak krásne nám podrástla. No vidíš, aká si šikovná. Musíš ešte viac papenkať. No a toto je Nučoš. Všetkých vás pozdravujem. Ahojte. Mal aj bračeka, avšak teraz už je Nurčoš sám a je čím ďalej tým viac hravejší. A stále by chcel nejakú dobrotku. Chcel by si sa stále s nami iba hrať. A teda tým pádom, keď už som vám ich všetkých predstavila, tak by som sa chcela veľmi pekne poďakovať za to, že ste si pozreli toto video až doteraz. A ak sa vám teda video páčilo, určite zanechajte like, odber, video zdieľajte, komentujte a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!